Strašne mi vadí, že mi smrdia z toho vlasy. Čiže Vanessa, to, že ti smrdia vlasy, je tvoj absolútne najmenší problém. Popravde ty na pohľad aj tak vyzeráš tak, že smrdíš. Že ja sa na teba pozerám, nikdy som s tebou fyzicky nebol, necítil som ťa, ale ja som viac menej presvedčený z tvojho vizuálu, že smrdíš. Takže podľa mňa, keď ti budú smrdieť vlasy, tak to nikoho nezaskočí. Keď tak človek vidí na Instagrame a potom sa s tebou stretne a potom cíti, že ti smrdia vlasy, tak bude také, že dáva zmysel, že nič iné by som nečakal. A okrem toho, ak existuje človek, ktorý sa s tebou dobrovoľne stretne, tak mu zaručene nevadí smrad. To je človek, ktorý má tak strašne nízke nároky, že možno by som aj čakal od neho, že by ten smrad privítal, že by mu to prišlo také, že aspoň si budeme rozumieť. Chápeš? Lebo ja si nemyslím, že v tvojej blízkosti sa niekedy dobrovoľne ocitne voňavý človek. Rozumieš, čoho sa snažím povedať? Ľudia si proste hľadajú ľudí vo svojej kategórii. A ľudia v tvojej kategórii aj tak všetci pravdepodobne smrdia. Takže podľa mňa to, že ti smrdia vlasy, by vôbec nebol problém. Práve že keď ti nebudú smrdiť vlasy, keď ti budú voňať vlasy, tak tí ľudia budú také, že to je prekvapivé. To by som v živote nečakal. Ako je to možné?